Prvá noc na farme. Bolo všade mokro. Je strašné. Ich poriadne zaskočila. Extrémne to tu smrdí. Budem spať možno vedľa prasiatka. A budú sa musieť pripraviť na úplne nové pravidlá. Porušovanie je trestané znižovaním výherného konta. Tu je úplne anarchia. Tieto deti katastrofa. Sú placi? Ja sa pohádam. Nastane problém, myslíme si. Farma. Dnes o 21.55 na Markíze.